Zdravím všetkých, koho zaujíma dýchanie. Tento víkend som absolvovala inštruktorský kurz Buteyko a rada by som k nemu povedala niekoľko slov. Boli to 3 dni nabité informáciami, nabité teoretickými informáciami, nabité praktickými cvičeniami. Naučili sme sa spustu vecí a dalo by sa očakávať, že počas tých 3 dní, ktoré boli fakt plné, by bol človek vyčerpaný. Ale pravdou bol úplný opak. Každý deň som cítila stále viacej nadšenia z toho, čo všetko sa dozvedáme, aké sú súvislosti a okrem toho som mala skvelý pocit vlastne z toho, do akej skvelej partie ľudí som sa dostala, kde si všetci navzájom krásne pomáhajú, podporujú sa. Tá podporujúca energia je fakt absolútne dokonalá. Nie len, že sme sa naučili mnoho teoretických vecí, ale Rostík s Írkom nám všetky cvičenia predviedli prakticky. Nemali sme šancu čokoľvek nepochopiť a okrem toho, že nám ukázali oni, ako sa cvičenia robia, tak sme si vlastne všetko skúšali sami a sami sme sa učili viesť či už individuálne alebo skupinku ľudí, čiže všetko sme si vyskúšali v praxi, pretože teória je síce úžasná vec, ale bez praxe nejde nič. Kurz bol skvelý, obrovsky sa mi páčil, som naozaj šťastná, že som sa do neho prihlásila a komukoľvek, kto vidí či už na sebe, alebo na svojich blízkych priateľov na okolí, že to dýchanie nie je celkom perfektné a nie je také, ako by byť malo, tak tento kurz odporúčam. A nejde len o to, že sme absolvovali nejaké 3 dní školení, čo bolo samozrejme super, ale to nie je všetko, pretože inštruktorom, alebo teda účastníkom kurzu je pripravená obrovská podpora na webe, kde je množstvo materiálov k štúdiu, či už sú to študijné príručky, rôzne videá, návody na to, v akej situácii sa, akým spôsobom zachovať a ako situácie riešiť, čo vlastne zostane človeku v podstate navždy. Čiže tá podpora je absolútne nekonečná, dalo by sa povedať, a to je úplne skvelé. A ešte raz podčiarkujem tú úžasnú komunitu ľudí, ktorá naozaj funguje na princípe pošli to ďalej, kedy si všetci navzájom fakt úžasne pomáhame. Aj čo sa týka kurzu, v podstate žiadna otázka nezostala nezodpovedaná. Všetky naše otázky nech vyzerali v podstate akokoľvek divne, všetkým boli zodpovedané, všetkým sa chlapci venovali. Takže aj z tejto stránky tá podpora je obrovská. Či by som kurz odporúčila? Odporúčila by som ho každému, kto sa čo len trošku zaujíma o to, aby lepšie dýchal, pretože, ako Rostík hovorí vo svojej knihe, zmeň svoj dých a budú sa deť veci, čiže naučíme sa lepšie dýchať, bude lepšie dýchanie, bude lepší život a bude lepší svet. Zdravím všetkých a naozaj, kto sa o to troška zaujíma, nebojte sa a hovor sa do toho. Ahoj!